Dnes sme reťazení ukončili budovu Národnej rady na znak odporu voči arogancii štátnej moci. Politici neplnia svoje záväzky, nedodržujú sľuby a zabúdajú na svoje poslanie. Rozkrádanie verejného rozpočtu, lži, populizmus, arogancia. Odmietame sa naďalej len prizerať, odmietame sa s touto situáciou zmieriť. Staviame sa na znak odporu, nesúhlasu, no v prvom rade sa musíte postaviť vy.